Takže, nakoľko už máme kúpenú autosedačku s Isofixom, ideme ho skúsiť pripojiť. Začneme takýmito poistkami, ktoré boli k tomu. Toto by sa malo dať sem. Sem. Takže malo by to byť takto v poriadku. Mohol som trošku povysávať, skôr ako som sa pustil do toho. A teraz sem dáme sedačku, skúsime pripraviť tú nožičku a otestovať to, že je to v poriadku a všetko drží fajn. Takže poďme na to. Sedačka je. Nožičku som si mohol vysunúť. A tu s týmto. Dobre. To by to malo byť v poriadku. Prichytený. Nožička je takto. Tento obal odtiaľto. Obal, ktorý je dole, treba odtrhnúť. Takto. Toto si strhnite skôr, ako to budete dávať do auta, lebo môže vás to trošku vytočiť. A asi to dám mimo tú gumu. Aha. Dobre. Dobre. Drží sa to pevne. Toto je ukotvené. Toto sme prisunuli až na doraz. Takto. Nožička drží a tým pádom týmto viem otáčať sedačku na rôzne smery. Tu mám polohovanie. Super. Takže môžeme to testovať. Ja to asi nastavím do polohy vpred. Držiak na kamierku. Prehodíme malé. Sem. Nech z toho má väčší zážitok. Ja myslím, že je to hotové.